Začíname vyhlásenie výsledkov 17. ročníka z Volenskej koridy. Začneme tradične kategória E, ženy do 39 rokov. Prvá, Nikola Berčíková, to je Slavia Tuzbo, zvolen. Druhá, Simona Hudoková, STG Prievidza. Na tretom mieste Katarína Liktorová, zvolená Starwing Team. Poprosím primenované, aby sa dostali na tribúnu a prebrali si samostatné ceny. Tak, a ešte pozvanie pre fotografov. Ďakujem pekne. Kategória žien na 40 rokov. Prvé miesto Dana Janečková. Druhé miesto Zuzana Rakčanová. Tretie miesto Jana Kucerová. Ďakujem pekne. Pokračujeme ešte ženami kategórie nad 50 rokov. Prvé miesto Zuzana Vacučiaková, druhé miesto Ingrid Rusková. Najkrajšia fotka, ďakujeme. Prejdeme do kategórie mužov do 39 rokov. Víťazom 17. ročníka z Volenskej koridy v hlavnej kategórii sa stal Miroslav Hraško z Volenskej minúty. V čase 28.19. Druhé miesto Jakub Nesároš a tretie miesto Dominik Zaďko. Ticho, máte byť doma? Ďakujem pekne. Ďalšia kategória. Muži do 49 rokov. Prvý Jan Vetrák. Druhý Michal Králik. A tretí Janko Zbara. Ďakujem pekne. Pokračujeme kategóriou mužov 59 rokov. Prvý
Jan Mojcik. Druhý Marian Zadko. A na tretom mieste Ivan Čík. Ďakujem pekne. Posledná kategória na 60 rokov. Prvé miesto Milan Marocka. Na druhé mieste skončil Slavoj Brezman. A na tretom Jan Hazucha. Ďakujeme pekne, ešte nám ostáva už podľa zvyku na Zvolenskej koride vyhlásiť najstaršieho najlepšieho pretekára. Tak začneme od toho najstaršieho. Najstarším pretekárom je ročným narodenia 1961 Milan Krajčí. A najmladší pretekár 8 rokov Peter Kontáš junior. Ďakujem pekne. Vážení športoví priatelia, ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa stretneme pri 18. ročníku budúci rok. Dúfam, že sa nikomu z vás nič nestalo, ani nestane cestom domov, že želám vám veľa športových úspechov a hlavne príďte vždy na Slovenskú bežeckú ligu. Ďakujem.